Milí diváci, veríme, že ste prežili príjemný víkend a že ste nový pracovný týždeň odštartovali správne naladený. Vitajte pri našom úvodnom spravodajstve. V Múzeu slovenskej dediny sa opäť upevňoval vzťah človeka k prírode. Medzinárodná výtvarná súťaž Biennale fantázie má už 23 rokov. Martinskí hokejisti si vysoko poradili s reprezentačnou 20-tkou. Po Košúckom dni sa na deň plný zábavy, hudby a aj dobrého jedla mohli tešiť aj obyvatelia mestskej časti Záturčie. Tamto všetko vypuklo v sobotu popoludní a ako sme sa presvedčili, aj tamto stálo za to. Množstvo ľudí, ktoré prišlo okamžite po 15. hodine, teda keď podujatie odštartovalo, bolo dôkazom, že aj v Záturči niečo také chýbalo. Možnosť výjsť panelákov a stretnúť sa trebar so susedmi pri dobrom jedle či hudbe sa teda aj v tomto prípade osvedčila na výbornú. Záturčiansky deň sme to nazvali taká zábava pre občanov. Myslím, že by sme chceli v tomto pokračovať každý rok. Tak už v minulosti sme to riešili, už sme chceli až minulý rok. Tento deň len nám nevyšlo počasie vtedy a aj financie na toto. Teraz nám pomohla dosť kultúrna scéna mesta Martin, pani Lidia Moricová, čo mi som chcel poďakovať. Robili sme to preto, lebo tu chýba taká nejaká ľudská zábava, niečo stretnúť sa, porozprávať sa s ľuďmi. Veľmi krásne tu je prostredie, áno, ďakujeme. Prečo ste sa rozhodli prísť? A pretože sme počuli hudbu, sme išli autom a sme počuli, tak sme sa zastavili. Tak takáto akcia na sídlisku býva málo kedy, takže vítame to. Páči sa nám určite. Okrem pomoci zo strany kultúrnej scény, ruku k dielu pri zorganizovaní tohto dňa priložil každý jeden zo štyroch záturčianskych poslancov, čo každému z nich slúži k úcti. Napriek tomu, že boli zrejme poriadne unavení a nevyspatí, v sobotu pri pohľade na množstvo ľudí všetky známky únavy zmizli. Čo ste to vy, všetci poslanci, včera v noci robili? No, tak krajali sme 60 kg mesa, 40 kg zemiakov, 10 kg paradajov, papriky, ako to bolo do polnoci, sme sa teda narobili. No ale nakoniec sa snaha vyplatila, lebo guláš išiel na dračku, no a evidentne mal aj prečo. Náš je ten najlepší v Martine. Guláš bol dobrý, to sme vyskúšali a tak. Aký je? Dobrý. Dobrý, ale trochu štiplavý. A je to pekné, že sa dejú takéto krásne akcie, pretože také potrebujeme stále. Ako ľudia vyjdú z bytoviek a z bytov, je to super, no. A deti majú tiež radosť. Hrá nám tu skupina, nemôžem povedať, Hodoňovici. A je tu revival AC/DC, pán Remeň. Je tu hrozná škála zábavy pre deti. Je tu maľovanie, umelecká škola v Záturče. Sú tu balóniky. Vidíme v pozadí hasičov. Áno, samozrejme, hasiči nám tu tak organizačne pomáhajú. Je to super, super počasie, takže všetko fajn. No, podľa mňa je to super a malo by sa to zúčastňovať aj viacej krát za rok. Každý deň. Určite aj častejšie. Namaľuj a napíš. Pod týmto heslom v Turčianskej galérii vo štvrtok slávnostne otvorili 23. ročník Biennale fantázie, na ktorom sa dokonca oceňovali aj najlepší umelci. Medzinárodný festival detského výtvarného umenia Biennale fantázie je súťažná prehliadka detskej výtvarnej tvorby. Cieľom je rozvíjať prostredníctvom výtvarného prejavu detskú senzitívnosť a fantáziu, pričom je každý ročník navyše odlišný špecifickou témou. 23. ročník Biennale fantázie 2018 je téma Namaľuj a napíš. Je to vlastne téma, ktorá sa snaží zapojiť písmo, text a slova do výtvarného obrazu a zamyslieť sa nad tým, čo vlastne deti vytvorili alebo čo by chceli povedať ostatným verejnosti a celému svetu. Tento rok som sa pokúsil priniesť do tejto súťaže niečo nového. Každá rozprávka ako len jeden obrázok vlastne je len vytrhnutie z kontextu. Uvedomil som si, že bolo by dobré, aby k tejto rozprávke pribudol nejaký textový doprovod, nejaké logo, nejaký spôsob vyjadrenia, nejaký vnútorný imaginačný svet. Takže tak vzniklo Namaľuj a napíš, ako invenčná vsuvka do tejto súťaže. A vlastne snažili sme sa, aby text bol vkomponovaný do obrazu,
alebo dodaný, alebo aby to bol komiks, alebo aby sa to nejakým spôsobom prepojilo s tým úžasným, čo slovo v sebe má, tú múdrosť, to poslanie a to, čo celý život človek potrebuje. Do súťaže sa zapojilo viac ako 1000 detí z rôznych krajín sveta. Všetky výtvarné práce dôkladne posúdila odborná porota a najlepšie z nich boli napokon v Turčianskej galérii aj vystavené. Všetky práce môžu návštevníci vidieť na stránke biennalefantazie.sk alebo projektované tuto na výstave. A vytlačili sme iba výber prác, hlavne na základe hodnotenia poroty a dohromady ich je asi okolo 150. 23. ročník Biennale Fantázie zo sebou priniesol aj niekoľko zmien. Hneď prvou bola internetová registrácia súťažiacich. Tento ročník je výnimočný tým, že vlastne prvýkrát sa registrovali umelecké diela žiakov a študentov z celého sveta na webovom sídle Turčianskej galérie. Okrem toho mali malí umelci aj viac času na vytvorenie svojich diel. Posunul sa dátum vzhľadom k tomu, že v septembri začínajú školy. Študenti, ktorí tvorili tieto umelecké diela, mali dlhšiu prípravu, pretože vlastne propozície sa zasielali na konci roka 2017, to znamená, že mali dlhšiu dobu na tvorbu umeleckých diel. Súčasťou otvorenia výstavy bolo aj odovzdávanie cien najlepším umelcom v troch vekových kategóriách. Okrem toho bola odovzdaná aj cena mesta, cena Turčianskej galérie a cena Žilinského samosprávneho kraja. Jedno z ocenení získala aj mladá dvojica Kristýna a Matiáš, ktorá si poň prišla z Českej republiky. Tenhle obrázek vytvořili po škole, mají výtvarnou výchovu, kam chodí jednou týdne. Jejich paní učitelka je požádala o volný námět. Jejich paní učitelka moc neposílá obrázky na soutěže, ale shodou okolností se jí tenhle obrázek moc líbil, tak ho poslala na tuhle soutěž nebo do téhle soutěže a dopadlo to tak, jak to dopadlo. Vyhráli první místo, takže my jsme nesmírně pyšní všichni a děcka si doufám, že si to užívají. Ďalším víťazom bol aj Marek zo Spišskej Belej, ktorého inšpiráciou boli jeho najobľúbenejšie sviatky v roku. Vianoce, lebo ich mám rád veľmi. Kulovačku, Sankovačku a Lišovačku. Elektronický spôsob registrácie umeleckých diel v rámci jednej z najstarších výtvarných súťaží sa skutočne osvedčil. Aj vďaka nemu sa tak bude môcť do nasledujúceho ročníka Biennale Fantázie zapojiť ešte viac detí ako doteraz, a to bez obmedzení zo všetkých kútov sveta. Pravdu povediac, je to nový projekt Turčianskej galérie. Ja ho hodnotím veľmi kladne. Zúčastnilo sa cez 1000 žiakov a študentov, čo je na prvý ročník takéto formy tejto súťaže veľmi, veľmi pozitívne. A prajeme tejto forme Biennale Fantázie ďalších účastníkov v budúcom ročníku a tešíme sa na nich. Poukázať na všetky krásy a bohatstvo, ktoré nám ponúka Matka Príroda, a upozorniť na to, aký sme my ľudia od tohto všetkého závislí. To je hlavným cieľom tradičného podujatia, ktoré sa v nedeľu konalo v Múzeu slovenskej dediny. Človek a príroda, tak znie názov podujatia, ktoré každoročne vyzve mnohých ľudí na prechádzku po Martinskom skanzene. Aj v tomto roku mali návštevníci pripravenú bohatú ponuku, ktorej výborne sekundovalo slnečné počasie. Dnes je jednak podujete Človek a príroda a ľudia, ktorí prídu, tak okrem pekného počasia môžu vidieť aj výstavu orchidei, húb, húbarská poradňa, mesožravé rastliny. Taktiež sú tak ľudia z Národného parku Malá Veľká Fatra, tak sú tu rôzne aktivity pre deti a ľudia môžu aj ochutnať húbový guláš. Tak podľa mňa každý si niečo nájde pre seba. Čo chcete povedať širokej verejnosti týmto podujatím? No asi to, že múzeum je nádherné za každého počasia a treba aj tieto naše pamiatky navštevovať a tak to nejako vážiť. A týmto podujatím chceme povedať, že človek a príroda, že nie len tá príroda je pre nás, ale aj my sme tu pre ňu. A teda všetko, čo prírode dáme, sa nám vráti, ale rovnaké pravidlo žiaľ platí aj v opačnom prípade, teda pokiaľ budeme k tomu živému i neživému okolo nás ľahostajný, v priebehu niekoľkých rokov sa nám to môže nepekne vypomstiť. Treba spoznávať, čo tam máme v okolí a naozaj tu prídu takí ľudia, ktorí sú spätí práve s tou prírodou. Čo najviac láká návštevníkov, bez čoho si naozaj nevedia toto podujatie predstaviť? Tak podľa mňa isto bez hubového guláša. Každý, kto príde, tak sa pýta práve na ten hubový guláš. A isto aj tie orchidei sú zaujímavé a mesožravé rastliny.
rastliny, taktiež ľudoví remeselníci tak prídu so svojimi výrobkami. Spomenutý bol hubový guláš, no a v tomto prípade musíme súhlasiť so slovami spoluorganizátorky, lebo hlavný guláš majster Vladimír Straka spolu so svojimi pomocníkmi mali naozaj čo robiť, aby nedočkavým návštevníkom vysvetlili, že ešte sa predsa len musí trošku dovariť. No a v tomto roku to navyše bolo trošku ťažšie ako obvykle. Huby nerastú, tak sme museli také náhradné huby, obchody sú plné, lebo huby sa dajú aj dopestovať, čo je na škodu, lebo obyčajne sme mali tak 15-20 druhov pomiešaných, tak teraz sme to založili na hlive a pečiarke. Iba huby sú tam, žiadne meso, čiže vyslovene iba o hubách je to. Býva ho dosť? Tak je o 50 litrov, ťažko povedať, či bude dosť, záleží na tom, koľko príde ľudí. Tak ja verím, že bude dosť. Slova odborníka Vladimíra Straku o zatiaľ skromnej hubárskej sezóne potvrdil aj ten ďalší, Robert Tomčík, vášnivý hubár, ktorý na svoje chvíle a úlovky zatiaľ tiež len čaká. Toto leto patrilo medzi najsušie ako leta za posledné roky. Bola taká jedna taká vlna v júni, bolo dosť veľa dubákov sa objavilo na Lipovci v Klačanoch a potom tie huby zastavili rásť a bolo, buď bolo málo, alebo nebolo nič. No teraz koncom augusta boli vydatné dažde, napršalo okolo 600 mm vody, tak začala sa taká vlna hubová, tak v týchto dňoch začali rásť hlavne bedle, potom masliaky, potom kozáky, brezové, osikové. Pomaličky sa už začínajú objavovať aj obľúbené hríby, pre ktoré by hlavné obdobie malo nastať v priebehu tohto týždňa. Všetko však závisí od počasia. Niekedy okolo 12., 13., možno 15., tak mali začať rásť hríby naplno, hlavne hríb smrekový, sosnový a potom hríb zrnitohlobikový. Ono tej vlahy nejako v lese není veľa, lebo tá zem po lete je taká suchá, vypečená. Tak predpokladám, že rast tých húb nebude mať dlhé trvanie. Už po šiestýkrát sa v nedalekej obci Benice zorganizoval beh na húrky. Bežci tak mali opäť na výber z dvoch hlavných tratí, pričom sa nezabudlo ani na tých najmenších. Ani tohto roku si stovky bežcov rôzneho veku nenechali ujsť už tradičný beh na húrky. Vychutnať si mohli rovinatý profil, či dokonca prevýšenie 226 metrov. Pretek RCT beh na húrky je už ako 6. pokračovanie. Začali sme pred 6 rokmi, zhruba s 50 ľuďmi. Momentálne máme okolo 200 pretekárov, ktorí sú pripravení zdolať dve trate, 5-kilometrovú a 10-kilometrovú. Máme medzi nimi ešte aj detské kategórie, ktoré sú 100 metrov, 300 metrov a 800 metrov. Beh na húrky je veľkým lákadlom pre bežcov, ktorí majú ambíciu prekonať vlastný či doposiaľ nepokorený traťový rekord. Trať sa nemení, to bol aj náš zámer. V podstate na 10-kilometrovej trati chceme to urobiť tak, aby to vlastne tá trať bola stále rovnaká. Tým pádom môžeme bojovať o traťový rekord, ktorý momentálne drží Branislav Šarkán s časom 36 minút a nejaké drobné sekundy. Trať je kopcovitého charakteru, nastúpa sa na nejakých 250 výškových metrov. Prvá polovica je vlastne stúpanie a druhá polovica je iba taký samotný zbeh do cieľa. Vydať zo seba to najlepšie sa na týchto pretekoch nesnažia len domáci bežci. Samozrejme, gro je vlastne zo Žilinského kraja, ale máme tu pretekárov aj zo zahraničia, alebo respektíve z iných krajov. Beh na húrky v Beniciach sa pomaly stáva tradíciou, ktorá sa pred niekoľkými rokmi zrodila z jednoduchej myšlienky a jej popularita neustále narastá. Úplný začiatok bol v roku 2012, ak si dobre spamätám. Vtedy sme založili občianske združenie vlastne RTT klub a povedali sme si, že prečo nie, tak sme urobili vlastne prvý ročník behu niekedy na konci septembra a pokračujeme úspešne ďalej. Spätnú väzbu máme nejako zmerateľnú, to znamená, že máme nejaké odozvy od ľudí. Na konci podujatia všetci ho vychvaľujú. Pretek je zaradený v turčianskej bežeckej lige, takže odozva je veľmi pozitívna. Nie len profesionálni športovci sú s týmito pretekmi spokojní. Väčšina bežcov pozostáva z nadšencov, ktorí sa sem chodia príjemne uvoľniť. Mňa baví, lebo môžem si zašportovať a miniem zo seba všetku energiu a tak. Nebežím prvýkrát a baví ma na behu to, že súťažím. Len si oddychnúť, zúčastniť sa a užiť si to. Vyskúšať. Hovorili mi, že je tu beh na húrky, takže
Začínal som behať pred 2 týždňami, som bol na Bielom potoku vyskúšať, to bol prvý beh, ktorý som bežal, a teraz, keďže je to tu, som z Martina, tak idem vyskúšať. Dohodol som sa s bratom a vyskúšam. Preteky Beh na Hôrky tak vďaka narastajúcej popularite budú prebiehať aj počas nasledujúcich rokov. Organizátori však majú dokonca vyššie ambície, a to pozdvihnúť ich na vyšší úroveň. Našim takým snom je možno v budúcnosti usporiadať nejaké majstrovstvá Slovenska. Možno by sme začali nejako, že juniori, niečo podobné, a potom postupovať čoraz vyššie. To znamená, že keď už bude mať svoju nejakú históriu ten pretek a svoju kvalitu, tak ísť do vyšších kategórií. O Žabokrekoch sa hovorí, že sú futbalovou obcou. Že tamojší obyvatelia doslova obľubujú športy s futbalovou loptou, sme sa presvedčili na nedávnom nohejbalovom turnaji o pohár starostky obce. Už po tretí krát sa obec rozhodla zorganizovať turnaj pre všetkých nadšencov nohejbalu. Tohto roku poprvý raz na multifunkčnom ihrisku. Zmenili sme trošku ihrisko. Prvé 2 ročníky sa konali v športovom areáli Žabokrekoch na futbalovom ihrisku a tento tretí ročník máme poprvýkrát tu na tomto ihrisku. Hra prebiehala podľa vymedzených pravidiel prispôsobeným hracej ploche. V rámci tohoto turnaja máme trošku upravené pravidlá, mierne. Hrá sa systémom, že hrajú trojice proti sebe, čiže na každej strane ihriska sú po traja hráči. Hrá sa na 2 dopady lopty do ihriska, do vymedzeného priestoru a 3 dotyky. Počítanie je do 11, 11. bod je koniec a môže byť aj remiza 1-1. A tu na účastníci hrajú každý s každým. Nohejbalový turnaj o pohár starostky do Žabokriek prilákal mnoho hráčov. Za súťažiť si prišli dokonca až z Ružomberka. Máme tu 8 tímov, z toho 2 týmy sú z Žažkova, jeden je z Ružomberka, z Martina a potom ostatné sú z našej obce. Zaujímavé na tomto športe je, že sa doň aktívne zapájajú dokonca aj seniory. Miestami sa stáva, že im mladí hráči priam nestačia. Mnohokrát prídu mladší chlapci, fotbalisti si myslia, že nebudú mať problém a majú mnohokrát aj problém aj so staršími hráčmi skúsenými. Vidíme v tomto športe, že môžu hrávať aj starší, nielen mladší. Tak preto sa tomu aj tak venuje, či už v rámci obci alebo miest. Nie je to náročné, je to príjemné a spríjemní to život každého človeka. Nohejbal je na Slovensku i naďalej populárnym športom, ktorému sa však na nešťastie nevenuje dostatočná pozornosť. Pre obec Žabokreky má dokonca osobitý význam. Ako Slováci máme veľmi dobré výsledky, medzinárodné majstri sveta niekoľkokrát opakovane. A v Martinskom okrese má pomerne dobrú tradíciu, si myslím. O Žabokrekoch sa hovorí vo všeobecnosti, že sme fotbalová dedina. V Žabokrekoch, pravdou je, majú podporu všetky športy. A nohejbal, tak ako sme sa dnes už na 3. ročníku rozprávali, má, zdá sa, ešte väčšiu históriu, takú tú aktuálnu, ako fotbal. Lebo fotbal je hra, ktorá sa hrá možno aj viac ako 100 rokov v Žabokrekoch. Ale nohejbal má takú tichú, nepísanú tradíciu a neustálu podporu od laikov, ktorí ho hrajú s láskou a majú k nemu taký úplne iný vzťah, lebo pri nohejbale ide o to, aby sa podporili aj tí najslabší hráči. Samotný priebeh turnaja mal pre hráčov v Žabokrekoch väčší význam ako konečné víťazstvo. Tu ide skoro také priateľské stretnutie a podporu a motiváciu. Nepotrebujú sa predvádzať a preto ani nerobili podujatiu nejakú veľkú reklamu. Ide skôr o to vzájomne sa porovnať, podporiť a dohodnúť sa, kedy bude najbližšie stretnutie. Martinskí hokejisti v nedeľu na domácom ľade odštartovali svoje účinkovanie v prvej lige zápasom proti mladíkom reprezentačnej 20-ky, ktorých zdolali vysoko 7-2. Ostrý štart novozaloženého martinského hokejového klubu prišlo na Podhaj podporiť viac ako 1300 fanúšikov a možnosť hrať pre takou skvelou diváckou kulisou bola výborným hnacím motorom pre domácich hráčov. Títo sa fanúšikom za ich priazeň a vernosť odmenili už v 5. minúte, keď martinský gólostroj odštartoval Dvožák, ktorému výborne asistovali Pokrivčák s Rusinom. Krátko na to ale bolo vyrovnané, keď svoju silu ukázali aj mladíci 20-ky. Tí zásluhou Havrilu prekonali Gavaliera v bráne a poslali zápas na začiatok. Po vyrovnávajúcom gole
sa mladí zverenci Ernesta Bokroša stali ešte nepríjemnejším súperom, no domáci statočne aj zásluhou skúsených hráčov vzdorovali. Postupne tak domáci opäť začali diktovať tempo zápasu a najskôr v 17. minúte na 2-1 zvýšil Zelíska, aby sa rovnaký hráč len o necelé 2 minúty na to predstavil v úlohe asistenta, keď spolu s Dvořákom naservíroval po Krivčákovi, ktorý zvýšil na 3-1. V druhej tretine videli diváci dva góly, ktoré si zhodne nadelili obidve mužstvá. Za domácich sa v 32. minúte presadil Pavlíny a v 34. minúte opäť na rozdiel dvoch gólov znižoval Fafrák. Záverečné dejstvo už ale bolo vyslovene v rukách domácich zverencov Roberta Spišáka, ktorí v tejto časti prekonali hostujúceho Pavlíčka v bráne ešte trikrát. V 49. minúte na 5-2 zvýšil Pavlíny, o 20 sekúnd už Martinčania zásluhou Poliačeka zvyšovali na 6-2 a v 50. minúte to bol ešte aj Pokrivčák, ktorý zaknihoval víťazstvo Martinčanov na 7-2. Toto bolo cenné víťazstvo domácich, na ktoré snad nadviažu už v útorok, kedy ich čaká ostrá prvoligová previerka u súpera v Topoľčanoch. A víťazstvo našich hokejistov urobilo tú správnu bodku za dnešným spravodajstvom. To ďalšie pre vás pripravujeme opäť v stredu. Dovtedy, dovidenia.